Analýza, správca financií. V novej mBank je všetko jednoduchšie a prehľadnejšie. Správca financií vám pomôže hravo kategorizovať a analyzovať príjmy a výdaje alebo nastavovať rozpočty a plánovať budúcnosť. Veľkou výhodou tohto systému je, že väčšina všetkých transakcií sa vám bude zaraďovať do kategórií automaticky. A vy tak môžete analyzovať históriu vašich príjmov a výdajov v prehľadných grafoch. V analýze histórie sa môžete pozrieť na svoje výdaje, príjmy a bilancie. Dáta si môžete radiť podľa kategórií, podkategórií, popisov a tagov, alebo si nájsť konkrétnu skupinu transakcií vo vyhľadávacej lište s inteligentným našepkávačom, ktorý vám napovie po zadaní prvých pár písmen. Ďalšou výhodou je, že si môžete ľahko zvoliť časové obdobie. Máte na výber z prednastavených možností, ako je napríklad tento alebo predchádzajúci mesiac a rok. Prípadne si môžete vybrať vlastné obdobie. Systém automaticky prepočíta súčet výdajov, priemer za mesiac pre zvolené obdobie. Bilancia vám ukáže súčet príjmov a výdajov, takže sa kedykoľvek môžete pozrieť do histórie a hneď viete, ako ste na tom boli s financiami. A keby ste nevedeli, za čo ste v minulom období utratili, môžete sa pozrieť do prehľadu po kliknutí na Zobraziť operácie. Objavte novú mBank.